Sme už išli podávať ruku pánovi Ficovi, ešte som ho kamerovala, som si ho odfotila, keď išiel z budovy a strašne sme na ňo dlho čakali, tešili sme sa a išli sme mu ruky podávať aj pán vedľa, aj takto ďalší a v tom momente niečo ako delobúk nám to prišlo, že niekto proste spravil srandu a že hodil na zem delobúk. Prvá moja reakcia. Koľko bolo tých rán počuť? Ja som počula 3. Ale možno mohli by to za sebou nejako. Ako keď delobuchy stúpate na delobúch. Videli ste nejaké zranenie? Hej. Videli ste krv? Videla som také škrabnutie tuto na hlave, jak padol mi pred tú zábranu. Premiér. Ja myslím, že je to zlý sen.